U nás v Laugo Cafe si môžete pochutnať na širokej ponuke koláčov a zákuskov. Navštívte nás a my vám pripravíme lahodnú a kvalitnú kávu, na ktorú vždy dostanete chuť. Vítajte v Glácio. Naše zákusky sú vždy čerstvé. 6-krát za týždeň ich pripravuje náš mladý tím pod vedením skúseného majstra cukrára. Doprajte si počas nákupu chladivú zmrzlinu alebo sa osviežte limonádou. Počas nákupov v našom obchodnom centre sa nezabudnite zastaviť v Starbucks a dopriať si čerstvú kávu alebo lahodné zákusky. Navštívte oce Laugaricio a osviežte sa počas nákupov aj vy.